Pokiaľ uvažujete nad rozvojom ľudí vo vašej spoločnosti alebo firme, prípadne uvažujete nad vlastným osobným alebo profesným rozvojom, tak je takmer isté, že skôr alebo neskôr sa dostanete do styku s pojmom coaching. Pokiaľ sledujete tento blog, z ktorého sa vám zrovna prihováram, coachingblog.org, tak už ste si pravdepodobne čo to o coachingu prečítali alebo pozreli nejaké videá, ktoré som natočil a ktoré nejakým spôsobom pojednávajú o niektorých aspektoch coachingu, vedenia coachingového rozhovoru a podobne. Dneska by som chcel hovoriť o takej otázke, ktorá môže prirodzene vzniknúť v hlave človeka, ktorý uvažuje nad zavedením coachingu do firmy alebo nad využívaním coachingu pre seba samého. A tá otázka je, či môže byť coaching zbytočný, alebo či môže coaching, nedaj Bože, pri istých okolnostiach alebo za istých okolností byť dokonca škodlivý. A k tomu sa dostaneme. Vítajte teda na blogu coachingblog.org. Moje meno je Martin Prodaj, som lektor coach a dnes sa budem zamýšľať nad otázkou, či sú situácie, kedy coaching nemusí byť užitočný alebo dokonca môže byť škodlivý. Ono sa hovorí, napríklad je to pri ohni, že oheň je dobrý sluha alebo zlý pán, ale zlý pán. Záleží to vlastne od toho, akým spôsobom, za akým účelom, alebo ako vlastne teda ten oheň budete využívať. Ono podobné to funguje aj pri liekoch a podobné je to aj pri coachingu. Môže byť teda coaching za určitých situácií kontraproduktívny, alebo môžeme si položiť otázku, či je za určitých okolností použitie coachingu úplne zbytočné alebo bezvýznamné. No, poďme sa teda na to pozrieť podrobnejšie. Pokiaľ uvažujeme nad tým, či vôbec má význam coaching niekedy niekde použiť, tak je veľmi dôležité, aby sme si tak trošku zopakovali také elementárne prvky, ktoré vlastne coaching odlišujú alebo oddelujú od ostatných rozvojových nástrojov, ako je napríklad školenie, tréning, training on the job, mentoring a tak ďalej. Vo svojich príspevkoch, či už je to video alebo články, vždycky zdôrazňujem, keď hovorím o prvkoch coachingu alebo o tom, na čom je vlastne coaching postavený, tak vždycky hovorím o tom, že takou základnou zásadou, pokiaľ chcete napríklad implementovať coaching do firmy alebo uvažujete nad tým, že ho ponúknete vašim zamestnancom, je dobrovoľnosť. Jednoducho, coaching je taký nástroj, ktorý sa používa vtedy, alebo pri takých ľuďoch, pri takých zamestnancoch, ktorí majú záujem na sebe pracovať. Uvedomujú si, že napríklad majú nejaké nedostatky, nedokonalosti, že im v tej práci niečo nejde a toho, povedzme si úprimne, je takmer každý z nás má nejaké medzery, v rámci ktorých by sa mohol rozvíjať. No a pokiaľ si zamestnanec, alebo pokiaľ vy si uvedomujete, že potrebujete na niečom pracovať, tak je to veľmi dobrá pôda, na ktorej naozaj coaching môže priniesť dobré výsledky. Coaching môže byť kontraproduktívny, alebo nemusí viesť k dobrým, alebo vôbec žiadnym výsledkom vtedy, pokiaľ z nejakého dôvodu sa snažíme ľudí do coachingu natlačiť. Pokiaľ je to rozhodnutie na nás, tak samozrejme tento problém odpadá, pretože pokiaľ sa sám rozhodujem o tom, či niečo chcem alebo nie, tak ak niečo nechcem, tak to nerobím, nejdem tam, nekúpim si to a podobne. Na druhú stranu, ten zamestnanec môže byť trošku v odlišnej situácii, kedy naozaj, pokiaľ pracuje v klasickej hierarchickej štruktúre firmy, tak môže byť jemne, niekedy aj výrazne, niekedy viditeľne, niekedy nie úplne zámerne a viditeľne, nútený do toho, aby sa nejakého rozvojového programu zúčastňoval. Ja to v poslednej dobe vydávam našťastie relatívne stále menej a menej, ale taká situácia môže kľudne nastať. Takže pokiaľ uvažujete napríklad nad zavedením coachingu a chcete, aby coaching ako taký vo vašej firme skutočne priniesol ten najväčší efekt alebo ten najlepší výsledok, tak určite si najprv ošetrite tento element. Spýtajte sa ľudí, ak by ste im niečo také chceli ponúknuť. S akou odozvou sa to stretne? Budú mať o to záujem, nebudú mať o to záujem?
do akej miery alebo koľko, povedzme, ľudí nejakého oddelenia by chcelo na sebe individuálne pracovať a tak ďalej. Takže pokiaľ coaching nie je dobrovoľný a ľudia sú do neho nútení, hovoríme teda o nejakom firemnom kontexte, tak naozaj môže byť bez toho, aby priniesol nejaký význam, nejaký cieľ, môže byť kontraproduktívny. Nemusí priniesť to dobré, ktoré by za iných okolností mohol priniesť. Teda za tých okolností, že ľudia by sa napríklad rozhodovali pre coaching voľne a slobodne. Ďalšia situácia, kedy coaching môže byť akoby kontraproduktívny alebo nemusí viesť k výsledkom, je vtedy, pokiaľ pracujeme, a opäť sa pohybeme v tom firemnom kontexte, pokiaľ pracujeme so zamestnancami alebo pracovníkmi, ktorí sú čerství, ktorí napríklad zrovna prišli do firmy. Ponúknuť takémuto zamestnancovi coaching je síce zo strany zamestnávateľa alebo HR oddelenia veľmi ušlachtilé a môže to dobre znieť a dobre vyzerať, ale nemusí sa to stretnúť s tým pozitívnym ohlasom. A to aj vtedy, keď sme ošetrili tú podmienku dobrovoľnosti, o ktorej som hovoril. Ide skôr o to, že nový človek, a je jedno, do ktorej firmy prichádza, ak prichádzate, možno máte aj tú svoju vlastnú skúsenosť, že ste niekam prišli do spoločnosti prvý deň, prvý mesiac, tak ste sa len okukávali, potrebovali ste získať nejaké základné zručnosti, poznatky, chceli ste, aby vám vaši kolegovia alebo nadriadení povedali čo, ako, kde, s kým máte robiť. Čiže ten proces toho onboardingu, kým sa ten človek akoby zapracuje do toho procesu, je hodne o poskytovaní rád, inštrukcií, návodov, možno niekedy až direktívnom usmerňovaní. A to je presne všetko to, o čom coaching nie je. Coaching je o slobode, o slobodnom rozhodovaní sa, o tom, čo chcem riešiť, ako to chcem riešiť, o slobodnom rozhodovaní sa v tom, aké cesty alebo nástroje povedzme, zvolím pri dosahovaní toho cieľa, ktorý si dám a tak ďalej. Takže keď nám prichádza ten nový človečík do tej firmy, tak pre neho je naozaj jednoduchšie dať mu nejakého mentora, možno skúsenejšieho kolegu, ktorý sa o neho bude starať. Je efektívnejšie poslať ho na nejaké klasické školenie alebo seminár, alebo tréning, kde dostane také tie základné informácie, ktoré sú nevyhnutné preto, aby tú svoju prácu mohol robiť. No a keď toto všetko absolvuje, keď naozaj získal nejakú základnú úroveň zručnosti, vedomosti, znalostí a dostáva sa povedzme do štádia, kedy napríklad od toho zamestnanca vyžadujeme nejakú kreativitu alebo nejakú schopnosť inovácie, prinášania nejakých nových vecí, tak to môže byť práve ten okamžik, kedy coaching sa môže stať veľmi, veľmi vhodným. Pretože coaching je nástroj, ktorý skutočne podporuje takú tú kreativitu, podporuje schopnosť inovácií, podporuje hlavne schopnosť toho človeka byť samostatný, zodpovedný a hľadať riešenia predovšetkým v sebe. Takže toto takisto je tá situácia, kedy nemusí coaching priniesť ten očakávaný efekt, ktorý teda chcete, pokiaľ ho indikujete v tých situáciách, alebo pokiaľ ho dávate tým ľuďom alebo tým zamestnancom, ktorí neprešli nejakým základným levelom vedomostí, zručnosti, nejakého tréningu a tak ďalej. Ďalšia situácia, kedy akoby coaching nemusí priniesť tie benefity, ktoré od neho očakávame, je vtedy, keď ten coach, a tým coachom môže byť naozaj externý coach, ktorý prichádza z nejakého externého prostredia, ale môže to byť napríklad aj manažer. Manažer, ktorý sa rozhodol, že bude pracovať so svojimi ľuďmi. A ten zámer môže byť naozaj ušlachtilý a úprimný a rídzy, ale problém môže byť vtedy, keď manažer napríklad nemá tú zručnosť, ja neviem, vedenia toho coachingového rozhovoru, a nedokáže si poradiť s tými situáciami, ktoré sa v tom coachingovom rozhovore objavia, pretože nemá výcvik, má len napríklad niečo načítané, niečo málo, má len nejaké také povedomie základné o tom, ako by coaching mal fungovať alebo ako by mal byť vedený ten coachingový rozhovor. A v podstate tápe v tom rozhovore. Nevie, že ten rozhovor by mal mať nejakú štruktúru, že to odniekadiaľ vedie niekam, že sú tam využívané nejaké princípy, nejaké techniky a podobne.
A to sú práve tie situácie, kedy akoby máme nejaký proces, je tu nejaká interakcia medzi manažerom a podriadeným napríklad. A nazývame to coaching, ale pokiaľ by sa na to pozrel niekto zvonka, napríklad nejaký nezávislý coach, tak povie, že áno, isté elementy coachingu tam sú, čo napríklad práve takéto povšimnutie vedie k tomu, že veľa manažerov a veľa ľudí, ktorí robí coaching, tak istý poradenský proces označujú slovom coaching, ale to len preto, že obsahuje nejaké coachingové prvky, ale chýbajú tam nejaké ďalšie základné elementy, ktoré vlastne akoby tvoria coaching coachingom. Medzi také tie úplne najzákladnejšie elementy, ja už som hovoril o tej dobrovoľnosti, je napríklad schopnosť ponúkania rád, hej? Že ten manažer alebo ten v vodzovkách externý coach akoby podsúva nejaké rady, nejaké riešenia, nejaké nápady. Čo nemusí byť zlé, to na poskytovaní rád alebo doporučení nie je nič zlé. Len ide o to, aby sme tie procesy nazývali tými pravými menami. Ak je to poradenstvo, tak je to poradenstvo, nie je to coaching. Ak je to coaching, tak to nie je zase mentoring. Tie hranice iste, že môžu byť také trošku úplne nie vždycky jasné a striktné. Ale vrátim sa k tomu, že teda kedy nemusí priniesť ten benefit, a to je vtedy, keď vlastne ten manažer akoby neovláda tie základné prvky, ktoré robia dobrý coachingový rozhovor dobrým coachingovým rozhovorom. Takže toto sú v krátkosti také tri elementy, kedy naozaj coaching môže byť kontraproduktívny. Možno by ste aj sami vedeli identifikovať z vlastnej skúsenosti alebo z vlastných úvah tie situácie, kedy by ešte coaching nemusel byť prínosom alebo by mohol byť kontraproduktívny. Budem veľmi rád, keď sa so svojimi postrehmi alebo názormi podelíte aj s ostatnými čitateľmi alebo divákmi, či už pod týmto videom, alebo v komentároch, ktoré sú na blogu, alebo možno niekde na Facebooku. Zatiaľ vám držím palce a nech sa vám darí.